Nachádzame sa na Marina Bay Sands v reštaurácii C'est La Vie. Sú tri možnosti, kde sa môžete dostať. Jedna možnosť je, že sa stanete hotelovým hosťom. Noc tu stojí podľa mňa najlacnejšie, ako viete nájsť, 400, 500, 600 dolárov alebo euro, to je jedno. Vtedy sa môžete jedine kúpať tu aj s takýmito dievčatkami, ktorá si tu ide dávať cigarety. Druhá možnosť je tento bar a tam vzadu je rozhliadka. Na tento bar sa platí vstupné 22 dolárov, máte v cene aj 22 dolárov do drinku, ale najlacnejší drink tu stojí 22 dolárov, takže máte v cene drink. A tam vzadu je rozhliadka, to je ďalšia možnosť, to stojí 28 dolárov, tam sme nešli. Čiže my odporúčame tento bar, pretože máte rovno výhľad aj na bazén. Dáme si ešte jedno? OK, vám o beer. It's too sweet. So No, it's too sweetie for me. Yeah. He's not in Sex in the City. Som si dal tento kozmopolitán, je to sladké a griť. Pivo stojí 22 dolárov, samozrejme, ako inač. Tam vzadu je možno vidieť, možno ne. Už more či oceán a je tam miliarda tankerov odstavených všelijakých. Takže toto je ten legendárny bazén. Odkiaľ vidíte epické fotky. No toto je výhľad. V akej sme vlastne výške? Výhľad. Opýtame sa tej čašničky premotivovanej. Pár mrakodrapov v pozadí, my bývame tuto niekde, tam medzi nimi. Ale zdá sa mi, že tak krížom. No čo by som dodal k Šangaju? Šangaj má, ak sa nemýlim, nejakých 138 km štvorcových. K tomu, že sme v Singapúre, čo je bývalá časť Číny, ale oni sa otrhli, lebo som na takom ostrovčeku. Si to tu vydobili. Tu žije 5,5 až 5,8 milióna ľudí, čo je vlastne toľko ľudí, ako u nás žije na Slovensku. A tento Singapur končí podľa mňa niekde tam vzadu, ak sú tie lesy. Naozaj je to veľmi... Je to v podstate mesto, ktoré je štát. A tu dole máte publikum, pretože sa tu jazdí často Formula 1 s nejakým mestskom okruhu. Tam dole môžete vidieť, že Louis Vuitton napríklad. Stále sa tu stáva, tam sa ďalší mrakodrap stáva. Je to tu mesto vo výstavbe. Máme piva. How high are we now, right now? 200. Pozrite na ten počet odstavených tankerov. To je Sky Gardens na to, čo máte. To je ktoré? Pravo dole, hente. Jaj. Tam sú tie Sky Gardens. Neviem, čím je to také zaujímavé. OK, je to vysoké, ako pozerám. To sú to Sky Gardens. Na to koleso chceš ísť, Enco? Čo? Na to koleso chceš ísť? Kade? Pozri, ak sú tam na sebe tie domy, za tým kolesom hneď. Tie červené strechy. Pozrite, tu je zákaz, lano červené, že zákaz vstupu a my dva sme to prekročili a hneď dalová psychóza. Thank you.
A halúze, že tu není veľa vecí, ktoré človek nevytvoril. Bol pralezen, co hovoril. Bol náždený pralezen. Tam, čo si videl z toho, tak to bol čas aj pozostatok náždeného pralezen. Ak sa pozriete, tak je všetko vybudované človekom. Všetko. Napríklad za ňou tento hotel samozrejme známy, ktorý už poznáte, ale aj tu napravo. Proste aj tie stromy, ktoré tu sú, zasadili ľudia. Zatiaľ to je nejaká balkónová časť. Čiže predo mňou máme záhrady, Marina Bay Garden sa to volá. Je to docela vysoké, presne neviem čo to je, ale skúsim zistiť. Tuto hneď oproti mne máte najväčšie ruské koleso na svete, údajne. Nemám to overené. A tuto predo mňou máte samozrejme Marina Bay Sands Hotel s tým bazénom obrovským hore cez celú strechu. Zdeť, aké to masívne, koľko izieb sa tu nachádza. Tu na začiatku to začína tak... Jak by som to povedal, tak sa to postupne vysúva. A čím ďalej tým kolmejšie. Je to zaujímavá stavba. A hore to vyzerá na nejaké mezonety. Keď po tých posledných 5 poschodí to vyzerá na dvojposchodie. A taj, baj, dobej. Ale už od 19. Vítajte v Avatarovi 2020. Čo má toto znamenať, nikto netuší. Toto by mala byť úplne najväčšia veža zo všetkých, čo tu vôbec sa nachádzajú. Je tu aj takýto skywalk nado mňou. Že tam hore je nejaké observatórium. Ale tak už sme boli hore hen tam, tak toto je nižšie, tak neviem na čo by som tam mal ísť. Či tam niečo špeciálne alebo čo. Aké teplo prírodne. A odtiaľ to je celkom dobre vidieť tie... Čo sú to? Tankery.
nákladné lode. Tu je tá observatóriárska veža. A my tu ideme na tomto Skywalku. Bird's eye view. To je celkom úzke. A nie sme vôbec nízko, popravde. Robia nejaké lešenie, asi tu bude vystúpenie alebo čo. Tu je kompletne zablokovaná cesta. Môže sa prejsť. Vstup na tento mostík stojí 5 eur. Tu je nejaký český pár. Pozrite, koľko výkladkových žeriavov je tam vzadu. A tam úplne vzadu je nejaká turistická loď. No toto je, ako to vyzerá zblízka. Všetko je zo železa, samozrejme. Železná konštrukcia. Tady je nejaká umelá hmota. Aká bola pointa tohto? To nachádzame sa v sade Janka Krála. A takto to tu vyzerá. Je tu pár kvetín a to je všetko. No. Ľudia sa to fotia, neviem prečo. Enco, čo je toto? Bombax Ceiba, dobre? Tam máš rôzne časti, že Kalifornia, Austrália. Čiže to sú prirodzené rastliny z celého sveta na štvrtiach? Táto má pekné vlasy. No. Že? Ježiš, ak sa on dá. No lekaj. Tam je drak. Hore. Aj koň, pozri. To je zvieratá. Sú tu aj Tatry sú tu? Neviem, pozrieme sa. Ideme sa do Austrálie pozrieť, Enco. Som ešte nebol, takže dám sa písať. Už Austrália není ďaleko od nás. Není, no, ešte tak 5 hodín ešte možno. Mohli by už konečne robiť nejaký jurský park. Alebo Jurassic World. Také, že pôjdeme na živú dinosaurov sa pozrieť. Taký reálny, ne? No. Ideme tam? Dáme ešte tam je kaviare. Tie tajky majú tuším všetky rovnakú voňavku. Thank you.
čo je toto za drzosť dať sem výrivku so studenou vodou? Kto sa v tom má ona? Pozrite, aký apartmanový dom je tu oproti hneď. Čo? No, tu je taký bazénik. Tak sme na 11. poschodí. A tu sa máme mrakodrapu proste. Nič tu není vidieť. Kokos, to je studené. Vonku je koľko? Asi 28 stupňov. Malo by to byť až také zlé, ale mohlo by to byť najlepšie. Sme vysoko? No. Však z 15. poschodia, ne? To je nič, lanovka z mrakodrapu, čo ti poviem. A kde je ten oný morský svet? Somewhere over the rainbow, neviem, kde to tu je. Pozrieme mapu. Pod nami je waterpark, asi akvárium je vpravo dole. Alebo tu vľavo, nie, tu dole, asi tu. Pod nami. To bude v tej onej, ne? Hej, to je akvárium. Vidíš to? Sviak. Akurát nemám toto. Koľko ľudí s plavkami, neviem. Shark encounter. Stretnutie so žralokom. Tam by som išiel. Hard Rock Hotel. Všetko, čo tu stojí, za to pozrieme. A na ten stredný vystúpi lanovka, čo má mostík. Takže vidíte tam, že tam ide lanovka? To je Shangri-La Resort. No, tu už je nejaká pláž, celkom pekná. To je ono, to znáte. Pozri sa za seba, ju vidíš viac. Aha. A na ten stredný ostrov vedie lanovka, ale nevidím, že tam ide. Lebo je to ostrov, ale tam má most. Pozri. Iba most, ale mám tu lanovka, že? Aj most a lanovka, no. A je tam aj stanica na lanovku, vidíš napravo? Ja, to je taká dolná lanovka, tu sme sa mohli okúpať. Čo v vode? Dobrá plážička. Môžeme sa v slípoch. Tomu ver. Zabrú nás za kúpanie v slípoch. Máme trenky, ne? Že to máš aj plavky. Pokiaľ nemáš biele. Keď mi bol prasli ten kokotík. Dneska som si dal čierne, vynímač. A ja mám čierne, takže bude to bez kokotíka. To je nejaká atrakcia, to biele, to vysoké. Čo? Tam niekoho spustilo, vidíš, sa tam hojda. Aha. Kto by sa nechcel kúpať na pláži s takýmto výhľadom, čo? Že kto by sa nechcel kúpať na pláži s takýmto výhľadom? Na ropné tankery. Ja by som išiel na tie ostrovy dozadu. Tam na ľavo, čo sú. Ale to už je asi Malajzia. Na čo tu stojete lode? Čaká na vyklad vojaka. To sú odstavené, čo nemajú diaľničnú. To bolo opustené, hej. Hej. Minulý rok otvorili jedno z najmodernejších letísk v Singapure. A toto je jednou z atrakcií. Niekoľko poschodová fontána. Vidíte, jedno, druhé, tretie, štvrté, ľudia sa potia kol dokola. Tu je ešte aj vlak okolo. Hm.
Táto fontána sa nachádza na terminále 1. Sú to 4 terminály. Sú práve 2 hodiny v noci, nachádzam sa na bangkokskom hlavnom letisku, čo asi najväčšie letisko v Tajsku. Úplne opustené letisko, lebo lety samozrejme teraz nie sú žiadne. Pozrite na to. Najbližšie lety sú podľa mňa tak o 5 ráno. Medzi nimi aj môj, ktorý je 5.25, ak sa nemýlim. No ale čo vám chcem ukázať? Chcem vám ukázať kapsulu, v ktorej teraz spím. Vlastne už som spal, už zrejme ani nezaspím. Takže svoj účel už splnila. Nemôžem v nej moc kričať, lebo je ich tu viacej. Však pozrite na to. Tie kapsule vyzerajú z nejakej vesmírnej lode. Otázne, či je to budúcnosť nejaká nášho ľudstva. Že tie chudobné vrstvy budú proste mať iba takéto niečo. Moja kapsula je číslo 6. Tu hore spí nejaký int, ktorý už na začiatku pred pár hodinami mal rozhovor so svojou ženou a dosť hlasný rozhovor, kde sa chválil, že je horný, či je vzrušený a ja neviem čo. Súčasťou tejto kapsuly, pôjdeme o chvíľu dovnútra, je aj locker, kde si môžete dať veci, tašky. Čiže tu je moje, všetko je na kód. Tieto kapsule si môžete prenajať cez Booking. Takže poďme sa pozrieť, ako to vyzerá vo vnútri. Tu mám také okno. Naťukám kód. Áno, a je otvorené. Áno, takto nejak to tu vyzerá. Vyzerá to tak z vesmírnej lode. Toto mi tu zhaslo. Pozrite. Ešte je tam jedno svetlo. No čo je v cene? V cene máte Wi-Fi. No? Máte tu nejaký čas. Teplotu. Air condition. Môžete si nabíjať svoje veci. To je jedno, to je druhé. Není to na laptop, bohužiaľ. A ku kapsule nemáte sprchu, čo je dosť veľký problém. V cene máte dokonca aj takéto do uši. Takéto niečo. Môžete si tu odkladať telefón. Servítky. Nalohčené servítky. S nimi sa potom utrem. Pazuchy a nejaké iné. Plus voda. Môžete si regulovať air condition. Máte tu taktiež nejaké tlačítka, ktoré neviem, či fungujú alebo nie. Tu emergency tlačítko. Toto je tuším proti požiaru. Vešiak. Ďalšie svetlo. No tu máte okno, ak chcete sledovať ľudí vonku. No a teraz to dať späť, že udiv, čo tu spia ľudia. To som si teda dal. To vyzerá aj ako nejaký stôl.
otočíte, ono sa to tam odistí a môžete ísť. Ako môžete vidieť, kapsula je naozaj veľká. Ja sa to úplne v pohode zmestím. A som si istý, že sa tu zmestia dokonca kľudne nejaký pár, dokonca aj traja ľudia by sa tu mohli zmestiť, ak by chceli. Čiže miesta je tu dosť. Ak máte nejaký dlhý prestup, na napríklad Bangkok sa môžete skôr ako toto, tak jedna z možností je takáto kapsula.